Hneď prvý prázdninový deň oddelenie kultúry v Žarnovici zorganizovalo obnovenú súťaž družstiev vo varení najlepšieho gulášu. V mestskom športovom areáli sa zišlo 6 družstiev. Mali vopred stanovené propozície súťaže, ktoré vlastne museli dodržiavať. Napríklad tam bolo, že si nemohli suroviny vopred nakrájať okrem mesa z hygienických dôvodov. Taktiež tam mali určitý čas, ktorý museli splniť za počet litrov gulášu, ktoré museli navariť. Aj porota na to dohliadala, aký majú v podstate ten priebeh celá tá súťaž, aký mala. Výstrelom sa to začalo a výstrelom po 4 hodinách sa to aj skončilo. Trojčlenná porota plus jedna porotkyňa z ľudu potom ochutnávala kulinárske výtvory jednotlivých družstiev. Na stôl dostávali len očíslované guláše. Najprv sme si všímali prípravu družstiev, všímali sme si, ako majú uložené všetky ingrediencie, príprava mesa, ako začali variť, všade to bolo veľmi, veľmi, veľmi rovnané na začiatku. No ale samozrejme na konci prišli chute, prišli guláše, ktoré mali len očíslované, no a tam už sme išli naozaj len čisto podľa chutí a rozhodovali sme sa medzi chuťami, medzi konzistenciou gulášu, hustota, farba, či tam bolo veľa mastných ok, menej, proste všetky tie náležitosti gulášu, ktoré tam patria. Ale s kotlíkov sa nedymilo len v mestskom športovom areáli, ale aj za plotom. Aj tam vône gulášov asi domácich vyprovokovali k vareniu vlastného. Aj, ale pred týždňom bolo Jána, ale spojili sme to aj s oslavou rybárskych pretekov, ktoré sme absolvovali pred týždňom majstrovstva Európy, kde sme obsadili ako reprezentácia prvé miesto a ja som sa stal individuálny majster Európy. Ale s Jančím sa o tomto veľkom úspechu porozprávame ešte v samostatnej našej relácii. Na štadióne medzičasom porota rozhodla o troch najlepších gulášoch tento rok. Na treťom mieste skončil tým, ktorý si dali názov Funebráci. Druhý najlepší guláš navarili Rakári. A za víťazný alebo najlepšie porote chutil tento rok guláš od plochodrážnych veteránov. My to tak pravidelne, keď má volá kto meniny, narodeniny a podobne, takže takéto zostave to robíme. Nemáme žiadny recept tajný. Tam sú klasické korediny od Vitany, a meso, kvalitné meso musí byť. A aké meso ste tentokrát použili? Tentokrát som ja, telacinka bola z diviny a bravčová lopotka. Gulášom sa to ale v sobotu ešte neskončilo. Na návštevníkov čaká ešte sprievodný program a to vlastne vystúpením kapely Interpret, Metallica Revival, alebo také Metallica Tribute a potom KL Band, kde zmeníme troška žáner a zaskatkáme si možno také slovenské, české hity. A na záver si víťazi ešte neodpustili veľkú výčitku na margo účasti. Mrzí nás jedno, že v Žarnovici ľudia neprídu na takúto akciu, ktorá je akože spravená pre ľudí, neprídu a potom budú šomrať, že je akože zadarmo akcia, není a nerobí sa nič Žarnovici. Toto ma mrzí najviac.